Aj v našej relácii sme sa rozhodli aktuálne reagovať na záplavy, ktoré teraz postihli Slovensko a veľa našich divákov nám píša, prosí nás o radu, čo spraviť so zatopenou pivnicou. Preto sme sa rozhodli zájsť za pánom Algajerom, ktorý by nám v tejto téme vedel poradiť. Dobrý deň. Dobrý deň, dúfam. Tak ako sa zorientovať vôbec v kalových čerpadlách? Kalové čerpadlá je trošku ako široký pojem. My by sme sa teraz bavili skôr o kalových čerpadlách, ktoré vieme použiť okolo domu. Tiež máme ich ako viac druhov, záleží samozrejme od výkonu, od prevedenia, či už je nerezové, ako napríklad tento typ alebo tento. Takisto máme prevedenia tých kalových čerpadiel aj iné, napríklad plastové. Tak to bolo skôr o tom dizajne, ale čo sa týka nejakej účinnosti výkonu? Vždy musíme myslieť na konštrukciu čerpadla, čo vlastne chceme čerpať, aké objemy a na akú výšku, aký výškový rozdiel chceme prekonať. Dobre, tak si zoberme napríklad príklad, že naozaj nám zatopilo pivnicu. Ak nám zatopilo pivnicu, tak samozrejme musíme počítať s nejakou tou výtlačnou výškou asi zhruba tých 5 metrov, aby sme vedeli prekonať ten terén. Čo sa týka objemu vody, tak vždy potom vybereme čerpadlo podľa toho, koľko chceme prečerpať. Tak aké typy tých kalových čerpadiel teraz máme? Tak sú jednak kalové čerpadlo, ktoré je určené na prečerpávanie fekálií, takisto trošku iná kategória, väčšie kalové čerpadlá a potom tu máme kalové čerpadlá, ktoré môžeme použiť aj pri zaplavení pivníc, prečerpaní vody z bazénov alebo nejakých záhradných jazier. Tak si zoberme taký konkrétny problém, mám zatopenú pivnicu, čo mám spraviť? Konkrétne, keby sme sa bavili o takomto prípade, tak máme tu kalové čerpadlo. Trošku by som vysvetlil asi konštrukciu. Áno. Zväčša zo spodnej časti nasáva tú tekutinu to kalové čerpadlo. Tuto vlastne je výtlačná časť, čiže tuto sa napája to potrubie. A potom máme prevedenia čerpadiel aj s plavákovými spínačmi. A ten plavákový spínač vám robí to, že pri poklese hladiny vám vypne čerpadlo a naopak vám zapína. Že to funguje samo, že nemusíme to až tak kontrolovať. Áno, je to taká praktická vec. Takže toto je v podstate čerpadlo, ktoré sme aj tu nasadili v tej našej zatopenej pivnici a momentálne aj pracuje. A čo sa týka tej hadice, ktorú na to napájame, tá má byť aká, alebo ako ju vybrať? Konkrétne na toto čerpadlo vieme pripojiť viac druhov hadic, keďže je to kombinovaný závit, ale samozrejme čím hrubšie potrubie použijeme, tým lepšie, lebo tým viac média, alebo teda vody vieme prečerpať za danú určitú dobu. Ja som teda úplný laik, mňa chvála Bohu ešte nikdy nevytopilo, takže ja vôbec neviem, že čo by som s tým čerpadlom robila. Asi ho ponorím do vody? Čerpadlo sa ponorí do vody, cez napájacie napätie vlastne sa zapne a môžeme ešte potom nastaviť konkrétne aj u tohoto typu dĺžku plavákového spínača a po vyčerpaní plavákový spínač vypne to čerpadlo. Keď odstránime sací kôš, tak vieme to čerpadlo ešte použiť aj na dočerpanie vody. Bez toho sacieho koša to čerpadlo vám dočerpá alebo odčerpá vodu až do 3 mm. Aké parametre by malo mať čerpadlo, ktoré potrebujeme napríklad pri záplavách? Určite myslíme na to, že čerpadlo budeme potrebovať na nepretržitú prevádzku. To znamená, že treba vybrať určite kvalitné čerpadlo a výkonovo to čerpadlo si musíme vybrať podľa toho, koľko máme prečerpať a na akú výšku. To znamená, že nie každé čerpadlo môže bežať v kuse? Samozrejme, v dnešnej dobe už dostanete čerpadlá v bežných obchodných reťazcoch. Sú neservisovateľné väčšinou. Treba si vybrať určite kvalitu. Toto čerpadlo, ktoré máme teraz aj v prevádzke, je určené na nepretržitú prevádzku. Ale oni sú asi aj trošku drahšie. Samozrejme, je tam cenový rozdiel. Je to aj samozrejme o kvalite tých materiálov, ktoré sa používajú. Čiže toto nie je jednorazová investícia, akože raz si to kúpim, pokazí sa, môžem to zahodiť. Ako hovoríte, samozrejme, každý by bol rád, keby to mal len ako jednorázovo, aby ho už to viackrát nezatopilo, ale treba myslieť aj na to. No, v každom prípade ja všetkým našim divákom prajem, nech ich nevytopí, s tým musíte súhlasiť. Určite áno.